Je tu ďalší diel série Rondovo quiz. Mám 5 životov, 6 nápoved, žiadne platné ovplyvnenie. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? Keď to šítam dokopy, je to 30. To je 30, tam je 30, 11, 5 je 16, plus 14 je 30. Čo bude na miesto otáznika? 132. 22705. Keď to odčítam, je 15 a vynásobím tým menším. Keď to odčítam, tak je to 9 a 89 krát 9. 89 krát 9. 9 krát 9 je 81, 8 nám zostalo 801. Fyodor Michalov Dostojevský napísal román Idiot. Pokračujeme. Dúfam, že mi to nahráva, musím to skontrolovať. Áno. Kde stojí brňanský orloj? Typol by som si, že námestí Svobody. Hej, to tak je. Kde bola škola Bauhausu v Nemecku? Ktorí dvaja vtáčikovia sú rovnakí? B a G oko rovnaké, iný účest, CF. Oko rovnaké, účest rovnaký, tak CF to vyzerá byť. Ktorý film nerežíroval Quentin Tarantino? Vo štvorici po opici 2002 alebo 2003. Habermanom a Vila je Bludové. Japonsko sa rozkladá na 4 ostrovo, nepatrí tam Tajvan. Bajak je hlavnou postavou zviera. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? Tak toto neviem. Ale keď to takto strelie, tak malo by toto stredné nejako súvisiť s týmito dubnými. 70 je matka. To môže dostať 74 minus 3. 7, 14, minus 7. A teraz štvorku sme ako dostali. Vrch by šiel, že odčítame. Spodok. Štvorka 8, minus 4 by šlo. No ale 53 zase. Počkaj, keby som to odčítal, 74 minus 17, to nie je 53. Že by tam robila náhoda. 74 minus 3, no to ide. 14 minus 7. No. Štvorku. Ako dostať. 8 minus 4, to by šlo. Ale už nejde toto. 17, 13. Hlasovanie ostatných. To môžem využiť potom. Aj to využijem. 285. Prečo 285? Čo by to malo byť? Aký dôvod? 285. Dobre, dám to. 285.
185. Toto kebyže vynásobím 4×53. To mi vyjde 4×3 je 12. 1 nám zostala 212. Koľko to má byť 285? Zatiaľ mám 212. Toto na vrchu 78, keď to sčítam. To mi vyjde 290. No lenže ja potrebujem 285. Prečo to opäť znížiť? Netuším. Ako sa volá hlavné mesto Nepálu? Katmandu. Ktorá herečka strali na lekárku vo filme Gravitácia. Neviem, či to nebolo Sandra Bullock. Manželka prezidenta Beneša Hana. Ktoré zvený zvierat nepatrí medzi párnokopytníky. Nepatrí. Prasa je, že by tapír. No. Stín katedrál Daniel Petrmuk. Dobre, neumezné nápovedy. Môžeme využiť 1348. Karlova univerzita. Žilina asi 80 tisíc. A ešte ideme tu, neumedzené. Využím nápovedu. Žip, to by som bol vedel. Panda Čína by tu mal byť. A čo dosadím na miesto otáznika? Mali by byť 5. Toto dve pod sebou. Aj to je ľahké. Už nemám žiadne ovplyvnenie. Voskovec a Verich. Fínska vlajka je biela a modrá. Najznámejším českým disco hitmakerom bol Michal David. Sčítam cifry 6, 9, 10, 16 plus 4 je 20, 29. Najhlbším miestom zemského povrchu je Mariánska priekopa. Môžeme to oddialiť. Koľko pavúkov je na obrázku? Tak ideme. V tomto sú dvaja. V tomto sú dvaja, to je štyria. V tomto sú traja, to je sedem. A v tomto sú štyria, to je jedenásť. Koľko pamiatok UNESCO je v Čechách? Neviem. Čo dám na miesto otáznika? No, čo by to mohlo byť? Keby som to bral ako trojciferné číslo 111, 105, 123, to je náraz 118, potom 8, 1, 2, 3. Má tu nejaký súvis? 10, 11, 18, 23. Je 11, 14, 17, 23, 17. Ďalší 10, 14, 16. Nevidím tam nejaký súvis. Ani nejaký... Sčítať nejaké čísla zprava, zľava.
Nič nie je v strede, to je to. Stovka. Neviem. Twitter. Neviem. Kantamberské pórie to by malo byť. Španielsku. Tam je, tam sú Pireneje. Na severe sú Pireneje. Tam je na juhu Španielska. Na severe. Kantamberské pórie. Aj Pireneje, aj to. Jeden život fuč. UNESCO je v Paríži, nie? UNESCO v Paríži. Čas má srdci mráz, nepracuje. Čas je proti nám. Serena a Venus. Jednotka, dvojka, štvorka, šeska, čiže tri. Označenie PP, to by mal byť, čo plast. PP plast. Ako sa hlási najslavnejší český futbalový brankár Čech. Tak, bude to trojuholník, otočený takto. Otočený tak. No, tam je vlastne iba jeden. Ani tieto dva. No a každom je iné, takže šeska by to mala byť. Dobre. Taj Mahal je v Indii. Obchod Sephora, kozmetika. Kopernika nie je pomenovaný kráter na Plute. Chemická značka označuje vodík. Takže prvé číslo na druhú a minus 1 na 16 na druhú. Minus 1, nie 25 na druhú, minus 1 je 24. Do kytice nepatria malička Magdonova. Môžem získať ten život späť. Biochémia, živé organizmy. Tuším, 50. Najväčšia hodnota českej a podobná skvošu. Dobre, život späť. Aj tak má si zastaviť čas, to chcem. Žaluť dub. Trojcipa hviezda. Mercedes. Trojcipa hviezda Mercedes. Koľko minci treba presunúť? Tieto dve zostanú, jedno stačí. Dobre. Toto som chcel, aj keď to bude trvať iba na 10 úloh. Takže 5 plus 5 je 10. Plus 2 je 12, 1 nám zostala. 7 krát 3 je 21, plus 1 je 22. 2 nám zostali. 10, 17 a 2 je 19. Vychádza to, 7. Takže otočíme to 135 stupňov, takže smerom nahor a ešte do boku Ečko. U toho roku môžu v Čechách ženy voliť. Tak 19. 1919. Litomyšl, to je Jihomoravský kraj. Nie. Pardubický. Pardubice, Litomyšl.
Pardubice, Litomyšl. 2, 2, 3, 1. Kde také niečo máme? 2, 2, 3, 1. Česka. Ktorý obrázok je rovnaký. Jednotka. Tam chýba. Tieto, čuda, tu chýba palička, takže zostáva nám iba 3, 4, 5, 6. Toto by šlo, to by šlo. Čo nám tu chýba? S kým sa lišia? Trojka a štvorka. A chýba tuto, takže štvorka nie. Toto. Chýba to zaoblené, zatiaľ zostáva teda tá trojka. Tu. Ten spodok, trojka. Prvá žena Václava Halba, Havla, Olga. Až potom bola Dagmar, šanca získať život späť. Keď dám dokopy to, čo je rovnaké, dám fuč, tak mi vznikne takto trojuholník. A ten trojuholník ešte musím aj otočiť. Toto. Toto je rovnaké, takže takto nám vznikne N-ko. A to N-ko keď otočím, tak nám vznikne Z, že by trojka, nie, štvorka. Ja nevšimol som si, že je to druhé Z. Bol by som si dal viacej pozor. Počkaj, ako to zostane? Takto a zostane táto palička. No, áno. Škoda, že som si to nepozorne pozrel. Zbytočne som stratil život. Podmáčaný les. Lúžný les. Dobre. Rosa na koleji. Chvábi Danik. Kabat. Najčastejšie prvé miesto. Z jednotky ide do dvojky, z dvojky do štvorky. Nahrávam, zastavujem, pretože chcem tie životy. Ešte dve zatočenia. 1400, to je 15. 1400 je 15. Pevnosť kosti. Vápnik. Povieme si. Vápnik a fosfor. Vápnik a horčík by som dal. Pevnosť kosti. Vápnik a fosfor. Vápnik a fosfor. Dva životy. Takže toto bude teraz ozaj dôležité. Za chvíľu. Vápnik, fosfor. Rozdielov. Pasíky sú rovnaké. Vlasy rovnaké. Farba jedna. Farba druhá, farba tohoto je tretia, farba tohoto je štvrtá. Farba tohoto piatá. 5 farieb som našiel. A zle, lebo sú iba 4. Takže 1, 2. Toto zaberie ako 1. 3, 4, no dobre. Oblečenie sa berie ako jedno. ...24×2=48. Patrí medzi trpazličie Ceres. Dobre, teraz rozhodujúce. 5 ťažkých. Biblia. Opadavý smrekovec. Nenapísal Karol Čapek Bila Nemec. Podivné přátelství Jace Jesenia. 1950 alebo 55 z tých dvoch. Dám 55. Bolo to 50. Škoda. Končím. 50.